Výmeník Vážocka je jedným perfektným kultúrnym dedičstvom, ktoré nám tu ostalo po projekte Európske hlavné mesto kultúry. A jedného pekného dňa nás napadlo, že vlastne v projekte SPOC nám chýba taký ten módny element a že sme ešte neskúšali robiť také nezvyčajné módne projekty. Stretli sme sa s Jankou Bučkovou, s ktorou sme prebrali práve túto základnú myšlienku a po niekoľkých mesiacoch vznikol nápad, že vlastne sídlisko nad jazerom si priamo pýta nejakú reakciu na módu, na to, ako sa ľudia obliekajú a kde si kupujú svoje oblečenie, a celému tomuto projektu sme dali názov Z ulice. Rozhodli sme sa, že určite ako prvé by mala vzniknúť nejaká nová módna značka, ktorá je nová pre Košice, nová pre Košičanov, ale nie je to značka, ktorá stojí 1000 eur, ale je to naozaj veľmi vkusné a jednoduché a také čerstvé oblečenie, ktoré si budú môcť kúpiť ľudia v budúcnosti. Začali sme organizovať módne kaviarne a práve do týchto módnych kaviarní si pozývame veľmi zaujímavých módnych blogerov, ktorí udávajú vlastne módne trendy. Máme takéto spriaznené módne duše práve na sídlisku. Je to skupina žien, ktoré sa naozaj odhodlali a spolu s Jankou Bučkovou vytvorili neuveriteľnú kolekciu 18 modelov pre dievčatá, ale aj pre mladé ženy. Ľudia sa vlastne ocitajú v pozícii módnych návrhárov na veľkej prehliadke, na veľkej show, dostávajú úžasnú príležitosť ako predstaviť svoju kreativitu. Všetky z nich, ktoré sa vlastne účastnili tohto projektu, majú za sebou veľký progres v myslení, v premýšľaní, v tvorbe a tak ďalej a tak ďalej. Prečo Viva? Jednoducho preto, že sa nachádzame vo výmeníku Vážecka. Z tohto si vlastne jednoduchou skriatkou urobili ženy, dievčatá, kočky, prešmičku výmeník Vážecka, teda Viva. Kolekcia sama o sebe vychádzala jednak z výmeníka na Vážeckej, postupne sa k tomu pridružila téma tradície, konkrétne sme vychádzali z krojov z obce Jakubany. Všetky tieto veci sa spojili v jedno a vznikla Viva, ktorá je super a úžasná. Tento projekt je vlastne komunitno-umelecký projekt. Začiatok tohto projektu bol v januári 2014. Najprv sme si vybrali farby, zvolili sme si, čo asi chceme navrhnúť. Začali sme kresliť, začali sme vystrihovať, začali sme šiť. No a napokon dnes máme takú menšiu módnu prehliadku. Do výmeníka som sa dostala cez moju kamarátku, vlastne aj susedu, a ona ma tu stiahla. Ja som sa väčšinou špecializovala na vytvorenie strihu, vystrihnutie a to základné zošitie, alebo tie komplikovanejšie modely ja som vytvárala. Kolekcia našej novej značky Viva je iná v tom, že sme sa tu stretli obyčajné ženy, ktoré s módou majú spoločné iba toľko, koľko majú bežné ženy, ktoré sa stretávajú s konfekciou v obchodoch, a chceli sme do toho vniesť niečo nové, možno také jednoduché, ale zaujímavé. Je to naša kolekcia, vychádza z ľudových tradícií, sú tam prvky, ktoré sme zobrali z nejakých ľudových krojov. Som si nemyslela, že to dokážeme, a sme to dokázali. Kolekcia bude uvedená 10. v kasárniach o 8 hodine v budove Bravo.